OK, takže čaute, vítam vás u prvého, po veľmi dlhej dobe nejakého videa, nejakého gameplayu. Ako si prečítala názvu videa, toto bude môj o ničom gameplay Outlastu. Moje jediné skúsenosti s hororovými hrami sú, že kokot Granny na telefóne. To je reálne môj prvý seriózny gameplay, moja prvá seriózna hororová hra, ale je to hororová hra, ktorú už milujem. Uvidím, či budem milovať aj po dohraní tejto hry. Ak by vás zaujímala potom recenzia tejto hry, keď dohrajeme túto hru, vyjde na druhom kanále, kanál o ničom, kde dávam svoje o ničom názory. Podľa vzoru môjho určenie gay kamaráta som bez trička, úžasná fyzička. Že jediné, čo vám zostáva, je teraz si, že nabiť toto mažestické Pablo Mini. To ešte není vidieť, pretože není svetlo, mám tu tmu. Uvidíme, jak dlho mi tá tma vydrží, lebo v tej hre je tma. Keď tam náhodou bude nejaká tmavá sekcia, tak asi ma že nebude vôbec vidieť. Mám tu fľašu vody, sa napijeme, treba byť hydratovaný. Myslím, že môžeme ísť oficiálne na to. Prestart. Snoozy to, Pablito, musí byť. Barely visible is dark. Takže to nemá vyvieť, čo neviem, prečo by som chcel by som to asi skôr takto. Som nevedel, ako moc sa dosrem pri hraní tohto, lebo mám tendenciu sa že strašne dosrať pri hraní. Ináč musím rovno povedať, že tá hudba je pík, čo sa týka sound designu. No, ok, dám to takto. Options. Look sensitivity to asi ešte budem musieť nastavovať, dám sa takto. Dáme sa hru. Difficult, normal, hard, nightmare, insane. Určite insane. Nie. Si normál. Strašne dlho som nekomentoval hranie hry. Vôbec sa na to neteším. Väčšinou keď hrávam, tak hrám proste v hlave svojej. Vôbec komentovanie singleplayerovej hry. Nejaké prírodovky. Dick, môžem sa pozerať. Viem, o čom táto hra je, ako veľa z vás som kúkaval Gogové gameplaye. Dosávam tradíciu, kde pozerám každý rok Gogov gameplay Outlastu 1, takže viem, čo sa tu deje. Viem, o čom je tento príbeh, ale nepamätám si to celé. Pamätám si tento úvod. Ak mám pravdu povedať, odmietam toto čítať celé, lebo ma to sa nezaujíma a nebaví ma to. Nikomu nezaujíma v tej dobe texty ani dlhé gameplay, takže Dick, ideme točiť Život je hovno. Doslova točím Život je hovno 2. Oh shit, nočný mod. Kámo, to by som chcel aj v Život je hovno mať nočný mod. Damn, celkom nice budova. Dobre, notes, dokumenty, ešte neviem utekať. Press X to open or slowly hold down X to move forward. Čo si povedal? Nevadí. OK, book, read it. Dobre, a ako zapnem nočný mod? Aby som bežal, musím Dobre, to vôbec nie je prekomplikované, úplne zbytočne. To otvoriť nemôžem. Nevadí. Bežím, že strašne pomaly. Áno. Prečo som sa vlastne išiel ako reportér? Čo tu investigujem? Tam asi bolo napísané na začiatku, čo? Milujem v hrách funkciu, kde máš kameru, neviem prečo, aj vo Far Cry 3 ma to strašne bavilo, aj keď to malo mierne iný účel. Áno, to som presne chcel urobiť, chcel som zliesť. Dobre. Začnem mierne ľutovať to, že som išiel do hororovej hry. Oh shit. Measure press R when your camera is raised. Yes. To sa mi vôbec nepáči. Čo mal by za teplý jumpscare toto? OK. Aha. OK.
OK, naša prvá baterka. Ako všetci vieme, keďže Outlast je 100-ročná hra, tak baterky sú dôležité kvôli kamere, to bolo vysvetlené. Y sa to changeuje, dobre. Dobre vedieť. Super som zobral ináč 2 baterky, keď idem dokumentovať. Čo pípaš? Dobre. To si nikoho netrápi. Veľmi strašidelné. OK, toto sa ide. Tu tuším prvé niečo. Toto uvidíme prvýkrát, tuším. Prvýkrát uvidíme mutanta. Jo. Jo. Naša prvá interakcia s mutantom. Vlastne ani nie interakcia, sme iba prvýkrát videli. OK. Dobre. Opäť som dostal jumpscare, nie, ďakujem. Takýto osud si zaslúži väčšina ľudí na tejto planete, iba vravím. Dobré hudba, však kokos, odebeš mi uši. Ty žiješ. They killed us. You got out. The very. You can't fight them. Ako ich voláš? Die. Varianty? Can unlock the main doors from security control. OK. To get the fuck out of this terrible place. OK, už zomri, prosím ťa. Díky moc. Úprimne, kebyže toto vidím, som fakt nechcel urobiť. Ja som retardovaný. Ja som zvyknutý na Y, že zatvára veci. Práve som minul zbytočne 2 baterky, lebo som retardovaný. Takže viem, čo sa stane. Teraz nás vyhodí preč, ale super, že tam ideme, aj keď sme ho videli odtiaľto očividne. Nevadí. Práve som zbytočne minul 2 baterky, keďže som retardovaný, som zvyknutý na Y, že zatvára veci. Nevadí. OK. Keďže nemáme staminu. Keby som toto videl, toho napichnutého vojáka, ako reálny človek, drž piču plešina, tak by som doslova, že odišiel, ale dobre, asi každý, logicky. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. OK, plešina. OK, nechám nás tam. Milovne, že nezobral ani kameru, ani nič. Neuvidím. Escape Asylum. Access security concept on the main door. Good to know. Jasné, kameru ešte máme. Som mŕtvý. Ja mám shine, keď mám ísť ďalej. Všade battery. Pochybujem, že to bolo toľko ľudí v tomto asylum, že to je toľko krvi. Proclaim the gospel. OK. Dick. Kripel. Tak som dneska videl v Bratislave. Asi je zakazené hovoriť slovo kripel však. Je to cancelled hovoriť slovo kripel? Nie som si istý. Tam asi nechceme ísť. Chceme ísť sem? Kam chceme teraz ísť? To si nepamätám. Asi nie sem.
Máme ísť sem? No, nikam inám sa ísť nedá. Takže asi chceme ísť sem. Kde je plešina číslo 2. Kamo, prečo by som sem išiel? Reálne, zober niečo, rozjeb to okno a odíď odtiaľto. Ale nevadí. Dík, baterka. By som hodil, keďže som retardovaný a minul som 2 baterky na absolútne nič. Tak sa vykúka, čo? Joink, joink, joink. Tam išiel ten čávo. Nevadí. You need, this door needs keycard. OK. Sem vôbec nešiel creepy kokotko. Aha. Ale zatvorené dverí nemôžem potichu. Na čo? Čak stačí to rozjebať celé iba. Nech počuje každý plešatý kokot v tomto okolí do piče. Čo ti dali? Bite the curb? Či curb? Či curb? Či neviem, jak sa tomu hovorí po anglicky, ale bite the stool, I guess. Našli sme S dokument. Podiť. Však. Dobre, to je to. Ja som... Boha Krista, ja som... Dobre, oficiálne som zomrel v tejto hre, lebo v kuse míňam tie pridrbané baterky, jak retardovaný piče. Sem sa nedá ísť. Zase som stlačil ten Y, ja sa zabijem. To sa musím naučiť. OK, takže keycard. Vyriť nemôžem, preskočiť to tu nikde nemôžem. Jak sa mám posunúť ďalej? Nejaký file, tu brnka stolík. No. Chcem tam nájsť nejakú baterku veľmi rýchlo, mám že jednu, že som retardovaný. V kúze stlačím ten klón, lebo proste sila zvyku. Neviem na akú piču to má každá hra inak. Budeme slušní. Takže sa bojím, že veľa vecí nebude počuť, taktiež, pretože som retardovaný. Rád by som progresol v tejto teplej hre, ale nemám šajna ako. Som už bol. Som idiot, alebo som iba idiot, kámo? Keycard, ale jak získam ten pojebaný keycard? V tomto fešakovi není keycard. Dobre, oficiálne nemám šajna, čo mám robiť ďalej a kade mám ísť ďalej. Nemám sa ako vrátiť hore? Len tak náhodou. Skákať sa to dá. Dobre. V pohode výťah. Dobre, oficiálne mám jediného šajna ako progresovať v tejto hre a asi si budem musieť ísť pozrieť tutoriál. V prvých 5 minútach tejto hry si idem kúkať already tutoriál, lebo som retardovaný, nemám šajna, ako mám progresnúť ďalej. Fakt, že nemám. Dobre, a dosť, idem kúkať tutoriál. Dobre, oficiálne som asi iba retardovaný a pravdepodobne viem, ako progresnúť ďalej v tejto hre. Ak sa nemýlim, tak musíme ísť tadeto, cez toto. Tu mi to... Presne tak. Objaví funkciu píkovania. A tu som už raz bol, ale z nejakého dôvodu som sa ako imbecil otočil a išiel naspäť a nevidel som pol hodinu, ako progresujem v hre. Tu by mal byť jeden jumpscare s týmto retardom na vozíčku. Alebo aj nie. Dick, plešatý kokoti, ktorí sledujú nič. Ten sa tu krčí, neviem, asi ho šikanujú chudáka. Sorry, že prechádzam, sorry. Môžem natáčať, nebudem vám to vadiť. Ja iba hľadám baterky, pretože som idiot a minul som si všetky. OK, díky moc. OK. A že by nejaký progres? Nie. Á, počkaj, to bude ďalšia izbička. Opatrne otvoríme. OK. Tu už není žiadny bubulák. Je tu ďalší zdochnutý čavo, ktorý má našu milovanú keycardu, ktorú sme tak dlho chceli. Hurá! Takže konečne nejaký progres v hre. Collect update. Reporter znovu. Aha, ďakujem za to nepodstatnú primitívnu informáciu, ktorú som nepotreboval vôbec vedieť. Chlapci, sorry, iba idem okolo. Teraz by to mal byť ten jumpscare. Tu to povedeme takto. Get him out!
Kopnúť. Neviem, či to spravila hra, alebo ja. Tak či onak, konečne progres. Wow, prečo mám kokot fish eye? Asi z toho, ako ma čavo zdrapol. Môžeme progresovať. Konečne. Prečo mi hovoríš o tejto informácii teraz? Je to nejaká potrebná informácia pre túto časť? Dúfajme, že nie. Close. Bum. No, konečne nejaký progres. Sa môžeme schovať. Dokumenty nemôžeme zobrať. Nie, môžeme. Daylight. Dobre, veď. Ale okujeme main dvere. Dick Priest, ktorý vypne teraz, tuším, energiu. Jo. Dick. Tostý kokot. Vie o tom, že obezita je choroba. Dobre. Sa zastavuješ, ty kokot. Odíď. To sa pičovina. No odíď už. Ďakujem. Neviem, jak dlho musím čakať, aby ma nenašli. Teraz neviem, či sa čavo, že otočí, alebo čo. Už je ticho, že asi môžeme ísť ďalej. Dobre, tlstý kokot nikde. A teraz môžeme ísť do basementu, ktorý je tu, dole. To už vieme. Á, otvorené dvere. Namiesto náhodou restovať tu, asi nie, I guess, alebo tu. Teraz bude strašne časť, keď sa budeme naháňať s tým imbecilom, strašidelným veľmi. Prečo to všetci plešatí ináč? To je moja otázka, ktorá ma zaujíma. To je nejaká vec proste, že keď si šialený, tak proste pleša tiež. To je nejaká safe zóna akože? Že sem nemôže ísť, alebo niečo také? Úprimne, že fakt nechcem ísť ďalej. Je to takéto, keď sledujete Život je hovno? Proste piču vidíte? Dobre, ísť naspäť. Strašne sa mi míňa baterka a za chvíľu nebude fungovať kamera a ja budem v úplnej tme. Nájdem kde, prosím, pekne. 2 generátory. Práve mi zdochla kamera a ja vidím holý kokot. A je to fakt nepríjemné vidieť holý kokot. Si ísť nemôžem. Baterky nemám, lebo som ich minul všetky. Úplný retard. Už tu žiadne nejsú. Ja nemám šajna, keď nemám. Bez to je lepšie ako nič. Kokot. Nebudem klamať, potí ma mierne. Dobre, nemierne, dosť ma potí práve teraz. Neviem vôbec prečo. Baterka. Ďakujem ti Bože. Dobre, zatiaľ môžeme ísť takto. Rovnem baterku. Dobre, už vidíme. Neskáč do tej vody, ty idiot. Prostý idiot. Ok, sú ešte jedny dvere. OK. Mám nejaké baterky. Strašne rýchlo sa míňa tá baterka. Strašne ma to sere a je to neuveriteľný stres. Keď opäť nám šajna, keď ísť ďalej. Sa vrátiť sem.
Boli žiadne baterky náhodou? Nie, to nič. Som fakt strašný S v týchto hrách. Ciakých, kámo. Ja nemám šajna ako... Ja počkaj. Dobre. Jo, vyšiel on. Teraz sem pôjde, tuším. Jo, tam je, ide sem. Oni mi nedávali boty? Oni boli bez bot akurát celú dobu. Dobre, práve sme pôjde do tej druhej miestnosti teraz. Ja nič nevidím. Jo, som mŕtvý. Dobre. Nemám šajna. Ako ísť bez tých bateriek. A neviem, ako sa vracam naspäť. Poďme sem naspäť do sebu. Počkaj, čo? Ne, to som vôbec nechcel toto urobiť. Vrátil som... Nie, ja som sa rád vrátil na tento save. Lebo som minul všetky svoje baterky. Bože. Práve preto budem musieť prejsť celé znova a vrátim sa v tomto istom bode s baterkami už, lebo som práve zistil, že bez tých bateriek to nepôjde do riti. Ja som retardovaný. Toto je geniálne.